Neuroveda priniesla prevratné objavy o tom, ako funguje ľudský mozog. Zistilo sa, že ľudský mozog sa mení celý život. Mozog mení svoju fyzickú štruktúru a funkcionalitu na základe toho, v akej interakcii sme s okolitým svetom. Významnou časťou nášho mozgu je mozgová kôra. Napriek svojej hrúbke len 1 až 4,5 mm je zlatou korunou ľudského mozgu. Tento úžasný povrch nášho mozgu zabezpečuje naše spojenie s okolitým svetom. Vďaka nej môžeme počuť, cítiť, vidieť, dotýkať sa alebo rozprávať. Najúžasnejšie je to, že vďaka mozgovej kôre dokážeme myslieť, plánovať, tvoríme svoje predstavy alebo sa dokážeme rozhodovať. Mozgová kôra je plná neurónov, mozgových buniek. Takmer 2/3 neurónov pracujú v našej mozgovej kôre. Tkanivo mozgovej kôry nie je väčšie ako špendlíková hlavička, obsahuje až 30 000 neurónov. Neuróny vytvárajú komplexné štruktúry, neurónové siete, alebo tiež nazývané mozgové mapy. Neuróny navzájom spolu komunikujú. Jeden neurón môže komunikovať až s 50 000 ďalšími neurónmi. Mozog obsahuje okolo 40 triliónov spojení medzi mozgovými bunkami, neurónmi. Dnes už vieme, že tieto spojenia sú plastické. To znamená, že podliehajú zmenám. Tieto spojenia sa behom nášho života menia, niektoré sa oslabujú, niektoré dokonca miznú a niektoré sa posilnia. Mozgové bunky, neuróny, vysielajú elektrické signály, pomocou ktorých medzi sebou komunikujú. Vytvárajú tak medzi sebou spojenia, ktoré tvoria základ budúcich neurónových okruhov, ktoré sú zodpovedné za jednotlivé funkcie mozgu. Tieto okruhy alebo spojenia sú vytvárané obrovskou rýchlosťou a sú posilňované ich opakovaným používaním. Naše zážitky, skúsenosti a prostredie určujú, ktoré spojenia a okruhy sú častejšie a viacej používané. Spojenia, ktoré sa používajú najčastejšie, mozog zosilňuje a stávajú sa trvalejšími. A naopak, spojenia, ktoré sú používané málo alebo vôbec, mozog prirodzene rozpája pomocou procesu, ktorý sa nazýva pruning. Tieto spojenia sa nazývajú synapsie a vznikajú medzi dendritmi a axónmi neurónov. Prenos signálu v synapsiách prebieha na základe elektrických a chemických signálov. Tento proces zabezpečujú neurotransmitery. Vývoj nášho mozgu sa do konca nášho života už nikdy nezastaví.